No, aký predtým ste mali problém? Tak. Povedzte pravdu. No. Najprv som mala ako nezhodný nádor v jednom prstníku, v pravom. A od toho sa mi spravilo, neviem, dáky hnis, alebo dáky vred, alebo čo to bolo. No, odtedy ma operovali už 4-krát, každý rok. Každý rok za sebou. Každý rok za sebou. Áno, furt sa mi to vrátilo. Áno. No a naposledy minulý rok ma už operovali 2-krát za sebou. Áno. Lebo sa mi to vrátilo 2-krát do roka. No a keď som už mala, šla som po 5-krát na operáciu, potom sa mi to po 2 týždňoch zase vrátilo. No a ja som si potom prečítala na obchode ten leták, že je jeden azijský liečiteľ, čo liečím, a som sa rozhodla, že už nejdem na operáciu, že prídem sem. No tak to aj bolo. No, odvtedy mám všetko v poriadku. Nič ma nebolí, vôbec, už poklopem 2. rok, už pomaly bude a všetko v poriadku. No, vtedy nemám žiadne problémy. Vtedy som vám hovoril, to nie je korene. No vtedy som mala ísť, ja som bola tu u vás, no a hneď o týždeň som mala ísť už na operáciu zase. Áno, vtedy, už mali ste vtedy už objednané, nie? Na operáciu. Áno, zase do Košic. Ja som hovoril vám, keď ešte rád idete operovať a potom zase to, každý rok raz, 2-krát. Nebo ako koreň, nie je odstrani. Odtedy odstrániť. už nemám nič. Aby to všetko pustilo sa od seba, vonku, vyčistilo sa krásne. Ešte aj doktori sa čudovali, že jak to bolo, keď som šla na kontrolu. Hej, nekári? Bola som o 1 mesiac na kontrole a že je to všetko v poriadku. Čudovali, že asi zazra. Lebo spravila sa mi tam dierka a samo sa mi to pustilo vonku, ten hnis. Ešte ten večer, jak som bola tu u vás. Áno? No, ešte ten večer. No, vtedy mám dobre. Neuveriteľné. Nie. Veru neuveriteľné, no. Verili ste vtedy? Tá neveľmi, lebo už doktori mi už nepomohli, no ale ešte nádej bola stále, takže teraz už verím. Teraz už aj, toto som donesla aj mamu sem. No dobre. Ďakujem.